Svätý Peter bol pôvodne rybár. Na loďke často zápasil s rozbúreným morom, s vlnobitím, s vetrom a búrkami. Preto bol naozaj veľmi silný. Pán Ježiš ho povolal, aby sa stal jedným z 12 učeníkov. Peter bol odhodlaný brániť Ježiša ako silný bojovník. Keď Ježiš vedel, že sa vojaci chystajú zajať ho a ukrižovať, povedal to učeníkom. Peter odvážne vyhlásil: "Ja ťa nikdy neopustím." Ale keď Ježiša vojaci naozaj zatkli, Peter sa zľakol. Nepriznal, že Ježiša pozná. Až keď kohút zakikiríkal, uvedomil si svoje zlyhanie. Síce mal svalnaté ruky, ale vnútorne bol slabý. Sa Peter rozhodol oľutovať svoju slabosť a prosiť Pána Boha o vnútornú silu. Už neveril len svojim svalom, ale aj Pánu Bohu, že mu odpustí a pomôže. V tomto školskom roku bol patronom našej triedy svätý Peter. Teraz vám troška predstavíme, čo sme sa o ňom dozvedeli v obdobia jeho života po stretnutí sa s Pánom Ježišom. Narodil sa v Betsaide pri Tiberiackom jazere. Spolu s bratom Ondrejom boli pôvodne rybármi. Svätý Peter posluchol slova Pána Ježiša, aby spustil siete do mora. Chytil obrovské množstvo rýb. Peter vtedy padol Ježišovi k nohám a povedal mu: "Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešný." Ježiš mu odpovedal: "Neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí." A odvtedy Peter chodil s Ježišom, počúval ho a nasledoval. Keď sa raz pýtal Ježiš, za koho ho pokladajú, odpovedal práve Peter: "Ty si Mesiáš, syn pravého Boha." Kristus mu povedal: "Ty si Peter, skala, a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi." Keď vojaci zajali Pána Ježiša, ľudia na nádvorí spoznali Petra a tvrdili, že aj on bol s Ježišom. Peter dostal strach a trikrát zaprel Pána Ježiša. Prisahal: "Nepoznám toho človeka." A v tom zaspieval kohút. Tu sa Peter rozpamätal na slovo, ktoré mu bol povedal Ježiš: "Skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš." Peter vyšiel von a horko sa rozplakal. Keď sa Pán Ježiš stretával s apoštolmi po svojom skriesení, jeden deň sa trikrát spýtal Petra, či ho má rád. Peter za každým odpovedal: "Áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád." Pán Ježiš mu vtedy povedal: "Pás moje ovce, pás moje baránky, pás moje ovce." Peter zomrel mučenickou smrťou asi v roku 64. Po hroznom požiare mesta. Na vlastnú žiadosť bol ukrižovaný dolu hlavou, lebo sa nepovažoval hoden zomrieť ako jeho majster. Na tomto mieste teraz stojí bazilika svätého Petra. Jej svätina je presne nad miestom, kde sa podľa tradície nachádza Petrov hrob. Jej relikvie sú uložené v hlavnou oltári baziliky. Sviatok svätých Petra a Pavla apoštolov je prikazaný sviatok, ktorý každoročne oslavujeme 29. júna. Sú to svätci, na ktorých stojí základ cirkvi a ohlasovanie evanjelia všetkým národom. Sväté písmo nám pripomína, že Peter bol od počiatku verejného účinkovania po Ježišovom boku. Vo svojich listoch nás tiež Peter napomína a pozbudzuje ku nasledovaniu Pána Ježiša a vzájomnej láske medzi nami. Svätý otec František je 266. nástupcom svätého Petra. Už 11 rokov je pápežom katolíckej cirkvi a je prvým pápežom pochádzajúcim z amerického svetadielu z Argentíny. V decembri oslávil svoje 87. narodeniny. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Ja milujem kráľa, on ľúbi mňa. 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 Ja milujem kráľa, on
mňa. Ja milujem kráľa, on ľúbi mňa. Predtým, než sa Ježiš vrátil do neba za svojím otcom, poveril Petra, aby viedol cirkev. Peter sa stal prvým pápežom a šíril Ježišovo učenie nebojácne po celý svoj život. Nikdy už Ježiša nezaprel, stal sa totiž vnútorne silný. Aj keď nevždy sa nám darí hovoriť a robiť správne veci, nemusíme svoj tréning v čnostiach vzdávať. Tak ako to nevzdal ani svätý Peter, pretože morálne silnejšími sa stávame každým jedným rozhodnutím sa pre dobro. Thank you.